Dobrý deň, dneska si ukážeme, ako na bicykli vymeniť pedále. Pedále sa opotrebujú, môžu sa zničiť, môžeme dojsť do stavu, že to potrebujeme vymeniť. Je to úplne jednoduchá, triviálna záležitosť. Musíme si dať pozor len na niektoré aspekty montáže. Na demontáž a montáž pedálov potrebujeme kľúč. Je to 15, buď máme takýto servisný kľúč, alebo v rámci nejakých domácich podmienok zoberte obyčajný vidlicový kľúč číslo 15. Kľúč umiestníme na pedál a proti smere hodinových ručičiek môžeme pedál demontovať. Pri demontáži a montáži pedálov musíte dávať pozor, pretože na ľavej strane máte opačný závit. Opačný závit je vyznačený na pedáli takýmto vrúbkovaním. Pokiaľ máte nové pedály, vybalíte, je zvyčajne takáto nálepka L. Pred montážou pedálu si naniesme na závit mazivo. Pedál jemne našrubujeme do kľuky. Rukou si pedál našrubujeme, koľko nám pôjde. Potom si pomôžeme kľúčom v smere hodinových ručičiek. Pedál si došrubujeme do kľuky, pokiaľ nám pôjde. Potom použijeme kľúč číslo 15 a pedál dotiahneme. Ľavý pedál, keďže má opačný závit, šrubujeme do kľuky proti smeru hodinových ručičiek. Najlepšie sa pedál doťahuje na detskom bicykli na zemi, chyťte si volant, zabrzdite, môžete sa oprieť o bicykel a pedál si poriadne dotiahnite. Pravú stranu, samozrejme aj ľavú stranu.